A Štefan je CFO, to znamená finančný riaditeľ, človek, ktorého musí asi veľmi veľa ľudí v rámci firmy počúvať. Mám na starosti finančné oddelenie, ktoré momentálne pozostáva z 5 pododdelení a dokopy nás je 29 ľudí. A možno ešte taká zaujímavosť, že 2,5 roka dozadu to bolo jedno oddelenie a 4 ľudia dokopy. Takže prvé oddelenie je accounting, oni majú na starosti klasické vedenie účtovníctva našej materskej firmy, ktorá tvorí gro našich tržieb. Potom máme oddelenie consolidation, tak oni majú na starosti účtovanie komplet in-house jednej dcérskej spoločnosti, ktorú máme v Česku. No a potom máme 3 ďalšie dcérske spoločnosti, kde máme už outsourcované účtovníctvo. Tam nám to dávalo zmysel, čiže oni majú na starosti výber danej účtovnej firmy, zber dát od nich a podobne. No a okrem toho ešte riešia výplaty zamestnancov. To je možno, čo si hovoril, že musí veľa ľudí počúvať kvôli výplate.